Europoslanec, podpredseda frakcie ESN, predseda hnutia Republika Milan Uhrík, vystúpil tvrdo proti Eurokomisii. Uhrík považuje za absolútny nezmysel, že na miesto pomoci farmárom a rozvoju regiónov sa Európska komisia chystá naliať peniaze do mimovládiek a propagandy, či dokonca na zbrane. Uhrík vo svojom prejave doslova hovorí: kedysi sa na Slovensku povrávalo, že len vďaka eurofondom máme peniaze na investície, rekonštrukcie a opravy. Žiaľ, pri pohľade na budúci európsky rozpočet to vyzerá tak, že budeme mať peniaze akurát tak na nezmysly. Pretože opäť ďalšie miliardy na zelené experimenty, na vymyslené projekty a na tisícky zbytočných úradníkov. A ja sa pýtam, kde sú peniaze pre bežných Európanov, pre bývanie mladých, pre rodiny, pre ľudí, ktorí nevládzu platiť drahé nájmy, energie, potraviny. V tom novom rozpočte navrhujete zvýšiť vojenské výdavky na vyzbrojovanie Ukrajiny, zvýšiť podporu kreatívnych umelcov, mimovládok, nezávislých médií, fact-checkerov a popritom zaviesť povinné zelené rodové kvóty a dať menej peňazí pre poľnohospodárov, regióny a vidiek, menej peňazí pre európskych študentov, ale za to zvýšiť rozpočet pre Erasmus tak, aby bolo možné doviesť do Európy každoročne 105 000 študentov z Afriky. V Bruseli ste asi zabudli, kto sú európski daňoví poplatníci. A tento rozpočet je výsmech týmto poplatníkom. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.